Uh, myslíte si, že ľudia sú zvyknutí na dodací dobu 21 až 27 uh, dní pri dropshippingu? Uh, nie sú. Myslím si, že nie sú. Prvá taká odpoveď, ktorá má napadne, je dôležité im to komunikovať. My napríklad na našom e-shope, celkovo, ten trend je taký, že ľudia neradi čakajú a začínajú si zvykať a to je taký ten smer, ktorý idu, ktorým idú aj slovenské e-shopy, české e-shopy, aj my tým smerom ideme, že sa snažíme nao, naozaj doručovať veľmi veľmi rýchlo. Veľmi veľmi rýchlo znamená, že doručujeme niekedy už v ten deň to znamená, že do 24 hodín niekedy dokonca doručíme do 12 hodín. A to je to je zákazník, keď mu to doručíme, tak ide nazadok a wow, pár, to som nečakal. Ako to poriešiť, musíte to jasne komunikovať. Uh, musíte to jasne komunikovať, že daný predmet, daná objednávka môže mať dodanie 21 až 27, uh, 27 dní. Uh, Ďalšia vec, ktorá súvisí, a to, to je zase to, čo by som povedal, že čínsky obchodníci sú veľmi, veľmi takí akoby šikovní v tom, že začínajú alebo už začali naplňať sklady v Európe. To znamená, že to, čo idete posielať zákazníkovi, reálne, to ste, to ste vedeli, že? Že, to, že to Čína má, nie? že to AliExpress má, že to posielajú nie z Číny, ale napríklad z Ruska. Z Ruska, alebo z Holandska, alebo z Francúzska. To znamená, že mnohí dodávateľia už vám vedia garantovať nie 21, ale povedzme, povedzme 14 alebo 10 dní a to už začína byť priateľné. Takže dropshipping začína byť výhodný v tom, že mnohí dodávateľia, ktorí to si musíte zistiť, posielajú už nie z Číny ale posielajú z Európy. Dokonca by som povedal, že niektorí e, majú sklady aj v Amerike. E, dobre, čo toto ešte bolo? Prečo? E, to je veľmi ďaleko Čína. Ako to celím z Číny, to je nemožné. No, to, teraz som ti to teraz povedal, že čínski obchodníci už majú sklady nie v Číne, ale v Európe. Čiže vtedy sa vieš dostať pod 10 dní. A to je jedna z variant, jedna z možností. Myslím si, že živý tovar absolútne neprichádza do úvahy dropshipovať, Akože určite, určite nie. To, to, to ani neviem to, to si neviem, to si neviem predstaviť, ako by to logisticky malo vyzerať. Ešte dobre, že rastliny, ani to si neviem predstaviť. Ako živý tovar je úplne out of business. Naozaj, tam naozaj by ste potrebovali, samozrejme môžete mať nejakú špeciálnu delivery, špeciálneho kuriéra, ale tam to brutálne priplatíte. Takže Uh, dve možnosti, ako to, ako to riešiť tie dlhé dodacie e, doby. Prvá, prvá je, že pravdivo a pravidelne informujete svojich zákazníkov. Hej? Ľudia si vedia zvyknúť na veľa vecí a nemajú problém s tým čakaním, ale musíte s nimi komunikovať. A komunikovať znamená pripravte sa, že na druhý deň od objednávky vám príde mail, halo, kde je môj tovar? A vy poviete... Prosím vás, ale však tam je dodacia doba 3 týždne a vy už na druhý deň sa pýtate, kde je moja objednávka. No a musíte to vedieť vyriešiť. keď na to nemáte nervy, nechce sa vám to, tak do, toho, tak do toho nechode. Druhá možnosť je nájsť dodávateľov, ktorí majú sklady v Európe alebo v Amerike, eventuálne v Rusku.